Čo sú to binárne čísla? Niektorí zase možno povedia, však ja neviem, ale čo sa mi pýtaš? Niektorí zase vedia, čo sú to binárne čísla, ale nevedia, ako sa dajú využiť. Ale som tu ja, aby som vám to dneska vysvetlil. Takže čaute ľudia, vy ste na kanále Invert a dneska sa porozprávame o binárnych číslach a o ich využití. Poďme na to. Ako aj obyčajné čísla, binárne číslo tiež má svoj začiatok. Začneme teda z jedného bitu. Ten má iba dve kombinácie, 0 a 1. Potom tu máme dva bity, tie už majú 4 kombinácie. 0, 0, 1, 0, 0, 1 a 1, 1. Ale vy nemôžete počítať binárne čísla ako vy chcete. Takže na príklade 4-bitového čísla ukážem, ako sa tie binárne čísla počítajú. Takže, tu je to 4-bitové číslo. Ale keďže sme iba pred chvíľou zistili, čo tie binárne čísla vlastne sú, tak potrebujeme nejakú pomôcku. Takže, čo si myslíte? Aké číslo je práve teraz zobrazené? 1. A keď dám takto, tuto je to už trošku ťažšie, ale posnažím sa to vysvetliť. Dobre, vidíme tu, že jednotka sa nám zapla nad jednotkou, štvorkou a osmičkou. Tie tri čísla nám stačí iba spočítať. A to je toto, čo sme potrebovali. Vyšiel nám výsledok v obyčajných číslach. Ale ty sa ma možno spýtaš, Invert, a čo keď nemám napríklad 4-bitové číslo, ale 8-bitové, čo mám robiť v takej situácii? Pozri sa, stále keď pridávaš ku binárnemu číslu jeden bit, tak posledné číslo na pomôcke násobíš dvojkou a výsledok si zapíšeš do pomôcky pod novým bitom. Ale počítať binárne číslo ručne je veľmi nudné. Tak preto tu je tento mechanizmus, ktorý sa volá binárny counter. No alebo keď už mám tak oficiálne binary counter. A tento mechanizmus nám proste prepočítava binárne čísla. Môžeme si to overiť aj s pomocou. Všetko nám vychádza. Taktiež tu máme taký istý mechanizmus, ale už na odpočítavanie. Takže skúsme si ho overiť a áno, všetko nám vychádza. Ale sú situácie, keď sa do schémy nehodí ani ten counter, ani onen counter. Vtedy vstupuje do hry obyčajný counter. Môžeme do neho zadať hociaké čísla a tie nám budú preskakovať z jedného bitu na druhý s pomocou stlačenia tlačítka. Ale tie binárne čísla sa nám tam nemôžu len tak z ničoho nič vziať. Takže ich môžeme nastaviť pomocou páčky a tlačítka. A takéto veci sa dajú s tým counterom robiť. Alebo ešte takéto veci sa s ním dajú robiť. Alebo ešte takéto, skrátka príkladov je veľa. Lebo počet binárnych čísel, ktorý sa dajú zadať do nejakého countera, sa reguluje veľkosťou toho countera. A teraz, keď už vieme, čo sú to binárne čísla, poďme si povedať o ich využití. Na to, aby sme vedeli, o čo tu ide, skúsme si tie slova najprv preložiť. Encoder, zakodovávač, decoder, rozšifrovávač. Takže z názvu sme zistili, že niečo zakodovajú a niečo rozkodovajú. Takže poďme sa na to pozrieť v Minecrafte. Začneme teda z encodera. Keď stlačíme napríklad Ačko, tak nám vyjde 1, 0, 1, 0. A keď stlačíme napríklad D, tak nám vyjde 0, 1, 1, 0. Nebojte sa, keď ste to náhodou nepochopili, pretože budem to ešte vysvetľovať. Potom tu máme decoder. Ten robí to isté čo encoder, lenže opačne. Napríklad keď máme 1, 1, 0, 0, tak nám vyjde Ačko. A potom keď máme 1, 0, 1, 0, tak nám vyjde Bčko. A tak ďalej. A teraz sa presunieme naspäť ku decoderu, ktorý je už normálne postavený z redstone a ktorý funguje. Ako vidíme, Ačko je spojené s konkrétnou líniou redstone, ktorá ukazuje akoby, že čo má robiť. Konkrétne tu je 1, 1, 0, 0. Čiže keď stlačím Ačko, tak nám toto aj presne vyjde. Keď stlačím Bčko, tak nám vyjde to, čo tam bolo vopred zakodované. Ale poviem ešte vopred, že encoder a decoder môžete rozťahovať na dĺžku či na šírku, ako len chcete. Môžete tam dať 10-bitové číslo, môžete tam dať 15 písmen, proste ako vy len chcete. A takto vlastne vyzerá normálna verzia decoderu z redstone. Má veľa dizajnov, ale toto je taký najjednoduchší na pochopenie. Takže toto sú tie encodery a decodery, ale čo máme s nimi robiť? Takže vybral som si ukázať možnosti encoderu s pomocou 16-bitového displeja. Takže keď zapnem toto tlačítko, tak sa mi vytvorí úsmev. Ešte stačí spraviť druhé emócie a ukážem vám to. Takže už som späť, spravil som dve ďalšie emócie. Prvú už ste videli, to je taký smajlik parádzorský úplne.
Potom druhá emócia, to je nejaký tu emo boy, smutný fest. A tretia, to je úplne, že... Takže približne takéto blbosti sa dajú robiť s pomocou encoderu. Takže s pomocou decoderu sa dajú robiť kodovacie systémy. Prosím vás, nevšimajte si tieto dvere. Takže dá sa nastaviť tak, že nám sa otvoria dvere iba pri určitej kombinácii binárnych čísel. Takto nič, takto nič, takto nič, ale keď dám takúto kombináciu, tak tie dvere sa mi normálne že otvoria. Dobre, čiže takto to vyzerá z druhej strany. Čiže je to ten istý dekoder, ale iba s jedným tým riadkom. Takže toto bolo všetko na zatiaľ. Dúfam, že dajte lajky, pretože toto video som robil 2 týždne. Aj keď to tak vôbec nevyzerá. Vlastne uvidíme sa v ďalšom videu a čaute.